Proč ses vlastně vůbec rozhodla přijet na sebepoznání a leadership s koňmi? Co byl ten impuls? Byť viacej spojená so sebou. So svojou dušou, so svojím vnútrom a poznať tie zranenia, ktoré mám, ktoré ma limitujú. Ktoré ma obmedzujú v živote, ísť ďalej a prežívať tú radosť. Podařilo se ti tady prožívat tu radost? Áno. Jo? Áno. Super. A v jakém momentu třeba? No, pri tom koňovi. Išlo o dôveru v seba, tú svoju silu a dôveru v neho. A keď som si uvedomila, že ja som niekde tam vo vnútri naozaj pevná a dôverujem sebe, svojej sile, tak som začala dôverovať aj tomu koňovi. A on na to zareagoval jak? Začal ma vnímať, začal na mňa reagovať, začal so mnou aj behať a čím viacej som videla, že na mňa reaguje, tým mala som väčšiu radosť v sebe. Jej! High five!